dámy a páni, monštra monštrojdi, nazdarec a vítajte v ďalšej epizóde hry NIO. Dámy a páni, sme stále v týchto opustených, zaprdených baniach, kde sme skončili v minulej epizóde, ktorú som by the way nahrával tesne po práci, takže bolo tam troška viacej pičúgov, než bolo nutné, ale hej, Kriste pane, tak občas, viete, občas sa tá nálada na vás odzrkadlí, jo, občas ste proste úplne že super happy, aké by ste boli nadopovaní a podľa toho ten komentár vyzerá a občas proste, hej, prídete z práce, nepozrieme na ideálno dní a chcete si zahrať hru, tak si idete zahrať hru a baví vás tá hra, ste úplne v pohode, akurát, že do toho dáte troška viacej pičungov, než je obvyklé, takže hej, aj také veci sa stávajú a mohli ste si to všimnúť už u viacerých epizód u iných hier práve v týchto videách, ale nevadí, snad ste to nejak rozdýchali a dámy a páni, poďme sa ďalej venovať tejto pani. Inak, by the way, menšie zmeny v mojom builde, dal som si na seba nové veci, vyzerám super cool, vyzerám jak super obrnený samuraj, jak sa vyňa, dámy a páni, čekujte to, už mi narastli dokonca aj briadka a fúzy a ten jeho, hej, ty vole, ten jeho ksit, že ja nechcú. Jednoznačne, čo máme na sebe nové, dal som na seba Raikiri, túto katánu, neviem, mal som ju, nemal som ju predtým, neviem. Máme pravda, že stále Neo Axe, dal som si na seba, máme helmu, vrch a rukavice máme ťažké konečne. Bohužiaľ, nohavice a boty si ešte ťažké nemôžem dať, pretože to už potom ide do žltého. Zatiaľ sme v zelenom limite a to už by vyšiel potom equipment weight do žltého a to by bol docela problém. Čiže bude to chcieť ešte docela notnú investíciu práve do toho, do staminy, aby sme mohli nosiť kompletnú zbroj. To je dobré, pretože tá kompletná ťažká zbroj je dosť dobrá, dosť redukuje ten damage. A tým pádom tá investícia musí byť opodstatnená, jo? Akože aj tá defenzíva musí byť opodstatnená tou investíciou, takže naozaj musíte investovať do toho statu veľa, aspoň 30, možno 35 bodov, aby ste získali to, čo máte získať, aby ste mohli nosiť tú ťažkú zbroj. Jednoznačne, dámy a páni, skončili sme v minulej epizóde, tu je, keď sa správne pamätám, tam máme jedno to koleso smrti, a hej, poďme sa na to, a do píči, koleso smrti si ma všimlo. Keď dáme ťažkú defenzívu, čo to koleso robí, jebe mu. No poď! Zaútoč alebo... Ja, on bude teraz čo robí. Aha! Tento útok, viete čo, ten na nás moc nefunguje, pretože... Koleso smrti nemá šancu a teraz vám ukážem nový útok, dámy a páni. Get wrecked! Oh shit, ok, ja som dostal wrecked. To koleso sa zjebalo dole, jo? Ty vole, to koleso sa zjebalo dole. OK, ale to je docela problém, pretože ja sa nechcem zjebať dole, no nič nevadí. Toto je nový útok, ktorý som by the way, do ktorého som si dal, neviem, či som vám ho už ukazoval alebo nie. Je to s katánou a vlastne dáte ho takto do pošvy a spravíte taký ten klasický, anime samurajský bullshit z tej vlastne. Jeb, že jo. Dáva to docela silný damage a je to docela cool. Jednoznačne, to si asi nebudeme môcť vedieť otvoriť, že jo. To bude asi skratečka z nejakej inej časti bane, takže poďme sa venovať sviečočka, jasné, tak to nie je žiadny loot. To nám moc nepomôže, čo máme tuto. Ojojoj, bro, toto sa ale kurňa fix nerobí, to ťa maminka neučila, že takto sa na ľudí neskáče z boku hajzlíku. OK, opatrne, toto tiež to není sviečočka, takže toto tu zobereme. Čo tu máme? Hyotoko Mask a Rifle Munition 4x, tak to je hodne dobré, pretože už do toho Kotoku Matoku, či čo to kurva je, mi už tak nejak dochádza malinko munícia, mi dochádzala dobre, tady to sa ďalej nedostaneme, čiže sem nie. Tuto nemáme žiadny rebrík, čiže tady to nie, čiže budeme musieť nájsť niekde tuto ten osviež, Počkaj, tak teraz neviem, že či tam chcem ísť, alebo či tam nechcem ísť, dúfam, že sa to nepripadne, ne, to sa prepadne 100%. Číhajte, jak je to nastavené, aby sa to prepadlo, to je vychcanosť. No dobre, ale keď sa to prepadne, tak som riadne v prdeli, čiže mal by som, kde je tu ten, jo, tam rovno podo mnou je ten stroj na to, takže ideme pekne krásne dole. Dáme, aktivujeme tento stroj. Najprv musíme nájsť, kde ale prdívka obrovská, dámy a páni. Počka, tu som v jede. Oh, for fuck's sake, do prdele. Tak toto je zlé. Tu som točí to v jede. No, do prdele. Dobre, takže ideme hore, pretože máme na sebe toxikando. Dáme si jednu antidotku, prcneme si jednu tabletečku. A musíme zistiť, kde... Čo to kurva? Kde sa tu tento pičus preboha zopral? What the hell, mate? Jak si sa sem teleportol? Neviem, ale tu máš špeciálku, debile. Yes. OK, dobre, kde je prdivka obrovská, teraz ma ale zaujíma. Niekde podo mnou, budeme musieť... Čo? Prečo som zas... Jo, tam je prdivka obrovská, to je ona, že? Teda aspoň myslím, ukáž, skúsime do toho streliť. Jo, to je ona. Skúsime si dať inú muníciu. OK, tá funguje. Ešte jedna rana. Regeneruje život, ale dali sme ju dole, parádička. Čiže...
Teraz neviem, či sa to tu vyvetrá, alebo či sa to tu nevyvetrá. Alebo či sú tu dve, alebo či sú tu tri, alebo či je tu 51. Počkať, skúsime ísť dole a skúsime to tu vyvetrať, uvidíme. Počkaj, ale myslím, že sa to tu vyvetralo, hej. Myslím, že sa to tu vyvetralo a tým pádom by to malo byť v pohode, alebo malo byť bezpečné ísť dole. OK, takže poďme na to. Ja si dám radšej stredný štýl v tomto prípade teraz. Jedna, druhá, tretia, štvrtá. OK, nabereme staminu, jedna, druhá. Neviem prečo, ale s tou katanou to naberenie staminy mi docela ide, jo. Ježiš, tu je prdivka. Aha, raz, dva, tri, štyri. Štyri. S tou katanou mi to, hovorím, to naberanie staminy docela ide. Zatiaľ čo so sekerou, ja neviem, ten timing tam nejak neviem získať, ja úplne na to zabúdam. Možno, že preto, že tá sekera je strašne OP, jak svinia, tým pádom ich zabijem skorej ako stíne vôbec. Tu staminou! A ty sa tu kde zobral, bro? Dobre, na teba máme, bro, toto sa rozhodne, ale kurva, nerobí, bro. OK, čo, tu máš spirita, debila. Na, uži si, hahaha, ako ten spirit ho rozjebal. Get wrecked. Oh, je, krásne sme okolo neho zatančili a absolútne nemal šancu. Jo, títo démoni už sú není veľký problém, ty vole, tí už sú úplne pohodoví. A dokonca ani tí s tými dežrami by nemali byť veľký problém, pretože tých už pekne krásne vieme, že tých treba blokovať. Čiže dali sme teraz dve prdivky obrovské, dámy a páni, a tým pádom by sme tu mali mať pekne krásne cestu vyčistenú, toto vedie kam, neviem, do nejakej sračiek. OK, ešte to pravda, že potom to vyle... Bro. Come here. Ozaj, by the way, to som vám ešte nepovedal, mám nové bomby. Dal som si do skillu. Zapálime ho, debila. Jo, zapálil som ho. By the way, mám 3 bomby pravidelne. Krása. Get wrecked. Jo, dával som si do shinobi skillov, teda do shinobi, do ninja skillov, myslím, že je to ninja, ukáž, alebo shinobi, neviem, ninja. A dal som si preč tieto kunaje, pretože som ich v podstate nepoužíval, takže boli docela zbytočné pre mňa. A dal som si do tejto veci, je to ono, holy man, ne, to nie je ono. Medicine pill, kurva, kde to mám, do čoho som si dal? Tu je to. Fire Kyoku Dama, dámy a páni. Máme v podstate takúto bombičku, ktoré sa nám vždycky naberú 3, takže máme 3 takéto ohnivé bombičky, keď sme ich chceli použiť, čo budem určite používať častejšie než kunaje, pretože tie aktuálne robia damage, a keď hodíte dve, tak zapália nepriateľa, čiže hej, je to nejaký damage na rozdiel od tých kunajov. Tí kunaje sú dobré akurát na to, aby ste brali tým yokajom teda tú staminu a položili ich dole, tam je to docela fajn, dokonca ono to funguje docela dobre na bossov. Ale inak akože tie kunaje sú není až také silné a alzáčik, poď sem ty hovado. Dobre, parádička, vles si na svätyňu, budeme určite potrebovať tvoju pomoc. Tu máme tuto krásne small spirit stone, early entry added to Amerita Memories. Oh, tá je to, sem už podľa mňa nemôžeme ísť, pretože tuto už vyzerá, že tu už bude nejaká znova prdivka. Ajajaj, ty hovado, ja som to vedel, že to bude grab útok, to bolo úplne... What the fuck? Čo ti to jebe na tú hlavu? No ale toto ne. Jedna. Čo ti? Kámo, však tento robí len grabútoky. Ja ho serem, hej. Jedna, druhá, tretia. Nabijeme staminu. Veľmi dobre. Ty kokos, tento ma normálne dvakrát dostal. Hovorím, o, úplne som vedel, že ide robiť grabútok. Jo, vedel som to, ale to neznamená, že som mu rovno do ňoho neskočil, jak totálny idiota. No nevadí, dámy a páni. Takže poberieme tu nejaké veci. Počka, tento rebríček by mohol viesť tam na tú druhú stranu. Tým plošinám, pretože tu boli také plošinky, jo, je to ono. A to dokonca bude viesť aj k tamtomu týpkovi, kde bol ten preparací mostík. Dobre, ja by som sa potreboval dostať sem nejak dole a skopnúť tento rebríček, tam sa dostajeme zanedlho. A aj preto sekneme tajto, každé mám... Ouuu, tak to bola kokotina, ale bro, toto. Poď sem, nebudem sa s tebou vlátiť. Tam, kde po mne hádžu bomby. Poď, naštartuj to. Get fucking wrecked. Come here. Jedna, druhá, OK, dal som mu dole staminu. Jedna, druhá, OK, parádička. Tretia, super, je dole, luxusečka. Parádne, dobre. Toto blokovanie proti týmto kolesám je to blokovanie fakt dobre. Tam máme alzáčika, tu máme druhého alzáčika, parádička. Počkaj, ale podobno máme nejaký, že poklad alebo niečo také. Jak sa tam ale dostať, jo, tam bude musieť skočiť z tejto výšky, čo? Hej, bro, prestaň házať tie skurvené bomby, ti říkám, ty Al-Kaidáku.
Dobre, tadyto sa tam rozhodne nedostaneme, pretože... O, čo to bolo? Jo, to je len sviečka. Tadyto sa tam nedostaneme, ale toto by mohla byť nejaká... Jo, skratečka, dámy a páni, les skratka. Akurát, že tu skratku bráni nejaký pochcaný yokai, jo? Takže poďme sa na to pozrieť. Hej, kto to bráni? Jo, obyčajný čuráčik. Tento útok sa dá docela príjemne zablokovať, ešte som mu aj zrušil tú yokai zónu. Jo, tento... Parádička. BAM! Wrecked me! Oh shit, to bolelo. Okej, okay, ale on bude nabíjať, on bude aj tak nabrať yokai zónu, pretože mu došla stamina, takže to je veget. No poď! No poď, vyskúšaj to! Pozri, ako viem blokovať, bro. Aha, ako viem blokovať, dostal som pekne na piču akurát, tak. Tento útok je nepríjemný, tento útok by sa nemal blokovať. OK, je dole, parádička. Takže to by sme mali, Demonor Elixir sme získali, luxuska. Hen ten silný útok, ktorý on tak, on tak dlho nabíja a trackuje vás, tak na ten som zistil, že a viete čo, ani nedodžovať, proste jednoducho ho bloknúť. Blok je na toto úplne genitálny, dalo by sa povedať. Kaž, čo máme tu? Jasné, a máme v podstate otvorenú skratku tuto k našim alzákom, paráda. Dobre, takže to by sme mali, čiže vlastne teraz máme spojené dve tieto cesty, lenže ja sa ešte stále potrebujem dostať poprvé tam dole, po druhé potrebujem skopnúť túto rebríček. Si pamätáte, že tu bol rebrík, ktorý je tu treba skopnúť? Nepôjdem k alzákom, pretože zbytočne, keď máme 7 elixírov, zbytočne ísť k alzákom, aj keď máme 28 000 amrity, tak úplne zbytočne ísť k alzákom, že ukáž, pozrieme sa, čo má tento týpek tu, nejaká trapa. No ja musím hlavne zistiť, ale jak sa dostanem tamto. Nejak sa dostanem tam k tej bedničke ideálne, bez toho, aby som sa zjebal dole. Takže tam sa dá dostať, inak tuto tiež sa dá dostať, z vrchného poschodia, na túto tajnú cestu tu, do tejto jaskyne, takže sem v prvom rade skočím teraz. Jo, parádička, to by sme mali, ukáž, čo tu máme krásneho, čo nás čaká, neminie. Ja tu máme jedného čuráčika, počkaj, to bude nejaká špeciálna stena, to bude tá očná stena, ne? Kurňa, to som posral, ja som to poslednú ránu som pekne krásne buchol do steny. Nie, to nebude tá očná stena. Kokso, ale načisto to vyzerá, keby to mal byť nejaký tajný prechod. No nevadí, nevadí, nevadí. Nevadí, nevadí, nevadí. A alzáčik, ty vole, ďalší, no to je paráda, hej, tých alzákov tu zbierame o 106. Počka, tuto bola jedna smradlavka obrovská a tu by sa teoreticky tomuto yokajovi dal dať nepríjemný útok. Wow, ten ma docela rozjebal. Zrušujem mu zónu, ok, rozjebujem my teraz jeho. Musím od ťa vypadnúť, poď bro. Come here bro. A prdele. Ok, dáme si jednu medicínku. Zrušujem mu yokai zónu, idiotovi, pochcanému. A znova mu zrušíme yokai... Á, zase mi nepodarilo teraz zrušiť yokai zónu. Čo robíš, ty debile? Tu máš ešte jednu. Jo, yokai zóna zrušená. Dokonca nejaký ten elixírik, shinobi, demon horn, parádička. Ale ako... Dokonca, aj keď nepoužívam tie alzácké veci na tie elixíry, tak proste jednoducho ja si úplne krásne, ale úplne krásne viem udržať ten elixírový count. Ako ono to nie je veľký problém, jo, keď proste túto hru beriete vážne a proste nerašujete to tu jak totálni idioti, že jo. A proste jednoducho, hej, idete na to takticky a všetko prehľadávate. Ono to nie je nejaký veľký problém. Musím popravde povedať, že bossy sú ako problém. Bossy sú nepríjemní, ale ako samotná hra, samotný ten level. To je trošku také problematické nie je. Dobre, takže tu máme všetko vyriešené. Čiže na túto stranu už nepotrebujeme prehľadávať, takže vyrazeme tu tadyto rebríčekom. A prcneme to, ja tam sa nedostanem, to je prúser. Budem musieť ísť týmto rebríkom hore. A zistiť. Ideálne, to sa pod nami prepadne, že? Kurňa. Ja by som potreboval zistiť, ako tam skočiť dole, pretože tam sa nejak bude musieť dať skočiť. Že ja tam nikde nevidím cestu. Možno, že tadyto ďalej sa tam dostaneme, hej. Vieš čo, vyskúšam to. Tadyto to prcne, počkaj, tu je ďalší rebrík, jo? Aha, a ten vedie kam presne? Dole. OK, normálne dole, takže to nie je problém. No, takže prcieme to tadyto a skúsime ísť touto cestou, že či náhodou sa nedostaneme dole, ale pochybujem o tom, podľa mňa toto bude viesť inde do úplne inej miestnosti. Môj osobný názor, jo, to vedie úplne kam inde, takže toto nie je tá správna cesta. Ako toto je tá správna cesta do nášho objektívu,
Ale nie je to tá správna cesta k tej úžasnej bedničke, ktorú tak chcem získať. Urňa fix. A tá by mala byť... Yes! Sme tu dole. Paráda, paráda, paráda. Podarilo sa. Gimme super bedničku. Hoho, kamaráde! Ambush unit? Počkaj, to bol celý set, hej kámo, toto ale. To bol celý set ambush unit. Stredný set, ambush unit, okej, okay, ale nie je to set, nie je to set, ale pasuje to v podstate k sebe. A má to damage reduction, human item drop rate a takéto vecičky, takže zaujímavé, zaujímavé. Dobre, takže tu v tejto bedničke v podstate celý setík taký strednej zbroje, pokiaľ chcete, určite na váš level, takže určite odporúčam si ho zobrať, pokiaľ strednú zbroj nosíte. A ja by som si mohol na seba dať, pretože ja tuto... Mám len biele a toto je level 27, takže Guardian Key, Critical Usage, Damage Reduction 3,5 versus Poison Human. Jo, síce tam není ten gold, ale má to lepšie staty a je to vyšší level, takže to si určite na seba dáme. A možno, že aj boty teoreticky, pretože tie robia čo? Damage Reduction, toto, ok. Damage Reduction majú rovnaký versus Poison, ne, moje je lepší, pretože môj má toughness, myslím si, aj keď je to menší level, tak stále to má viac toughness, takže je to lepšie. Dobre, takže teraz, wow, to docela pekne vyzerá, hej, popravde, ono to skoro pasuje k tomu nášmu setu. Vyvoláme tohoto, mamrda, ok, viete čo, vyvoláme tohto mamrda, nech je sranda, aspoň na chvíľku. Bro, here I am, this is me, no poď. Get wrecked it, bitch! Nemáš šancu, priznaj si to. Nemáš vôbec šancu, bro. Absolutne nemal šancu, čo z neho padlo? Ambush unit armor, teda presne to, čo sme už získali pred asi tak pár sekundami, skvelé, čiže absolútne to nepotrebujeme. Yes, son, to sme potrebovali vedieť, dobre. Takže ideme do ďalšej časti, pretože myslím, že túto jaskinku sme kompletne vybrakovali. Myslím, že sme tu našli všetkých alzákov, myslím, že sme tu našli všetky itemy, čiže prcneme to, tá je to a tu máme úplne novú jaskyňu. No ty koky, ty vole, to je veľké, ale žiadny nepriatelia, hej, to si robíte srandu. A nemôžeme ani... To je boss súboj, že? To je boss súboj totálne v poizne. Oh, for fuck's sake. Neviem, či by som nemal ísť s galzáčikom, hej. Neviem, či by som nemal ísť s galzáčikom, aby som si... A viete čo? Mrdám na to. Počkaj, nemrdám na to. Mám 31 000 duší. Nemôžem na to mrdať. Ty vole. Ideme galzáčikom a prebehneme to potom sem. 31 000 duší vymeníme za... Levlík a doplníme si aspoň nejaké veci, budeme mať o jednu medicínu viacej, pretože tamto je 100% boss súboj. Nie, že 100%, 1000%, čiže... Hej, jajaj, level upíček si dáme, dáme si to znova do staminky. Stamina je dobrá, stamina is life. OK, storehouse, elixír má 37 elixírov v storehouse. Ty pičo, hovorím, akože... To je strašná výhoda, keď to fakt prechádzate opatrne a dávate si bacha na tú hru, pretože... Ty kokso, toľko elixírov, nebudem musieť... No, možno nám to tento boss zošrotuje, keď to teda bude boss, čo to podľa mňa určite bude boss, 1800%. Dúfam, že tam nebudem konstantne dostávať po... Čo to do piče? To je nejaký Spider-Man, alebo čo... What? Dvaja Spider-Many, traja Spider... Čo ti jebe to? Kámo, ľudská stonožka, či čo? Narvali si do prd... Kámo, ty si čo, neviem, ale si pekne chutný, bra... Bra, ty si iná svinia. Wow, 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 wow! Okej, okay. No piči ešte aj! Okej, okay, možno, že... Okej, okay, tuto bo absolútne nič neuberám. Podľa mňa budem musieť útočiť jasne na hlavu. Keď dáme si stredný štýl, aby som lepšie mohol uhýbať. Kámo... Ale to on až tak veľa neuberá, jak som... Aha, ja mu likvidujem tieto časti. Oh yeah. Ja som mu zlikvidoval časti. O, oh, počkaj, on sa rozdelil. Ti to jebe na tú hlavu. Kámo, on sa normálne rozdelil. Jako uberám mu niečo, nie moc, ale uberám mu niečo, to je dobré. Čiže ja si dám na to, čiže skúsim ho bloknúť. Jo, krásne som ho blokol, bez problémov, ty vole, zase ma...
ja! Ale on skoro nič neuberá, hej. Jako... Okej, okay, ako, neviem, či toto sa nejak zhorší, alebo nie. Počkaj, skúsim odtiaľ to vypadnúť, popravde. Čo keby som mu skočil, na hlavu? Nebolo by to cool, keby som mu vedel skočiť na hlavu tomu čurákovi? Aha, tak to mi moc nevyšlo. Okej, okay, bránime sa. Kámo, toto bolo už horšie. Teraz už niečo ubral. Použijeme Spirita. OK, myslím, že budeme musieť používať skôr ťažké útoky. Čo robím, ja idiot? Ja som zbytočne vylúchal neviem koľko elixírov. Wow, toto bolo nepríjemné. Ale na druhú stranu som mu trafil hlavu. OK, ideme na to. Maximum damage. Kam uteká? Poď sa ty pi... Ježiš, ne, zrovna keď som vyvolal Spirit Beasta, tak tá píča zdrhla. To si robíte kozy. To je hajzel špinavý. No dobre, čo bude robiť teraz? Ale to, hej, keď je toto boss. OK, stunol ma. Okej, okay, stunol ma, to je ešte taký problém. Vyskúšame bomby! Tu máš bombu, idiote. Tu máš druhú bombu, idiote. Tu máš tretiu bombu, idiote. OK, zapalil som ho. Myslím, že niektoré... Áááá, kurňa, zase ma stunol, píča jedna. No prdele, ne, tento jeho útok je nebezpečný. On má jeden jediný útok nebezpečný. A to je tam ten kameň. Dobre, dáme si ďalší heal. Problém je, že zanedlho mi dojdú... Viete čo, dáme si antidotku? No nie, ona stále otravuje, to je problém. Kam zmizol ten retard? Okej, potom to... Jo, počkaj, on tu má houbičky! Debil zasraný! Ja si vôbec nevšimol, že on tu má houbičky, ktoré tu série. Aha, jasné. No poď sem, bro. Okej, to bol ten oný. Come on, jedna rana. Čo, toto už bolo horšie. Áááá, nie! Kurňa, mám posledný healing. Čo? Jedna, druhá, tretia. Kurňa, ešte jedna rana! Jedna rana je po ňom. Jedna rana je potom čurákovi, hej. OK, dáme si protipoisonovú tabletku, pretože už nemáme žiadny healing, hej. Jo, ten čurák nechal túto pouštu. OK, dobre. Kde je ten čurák? Jedna rana, hej, jedna rana a je po ňom. Ja do neho môžem hodiť v podstate aj bombu. To je jedno, len proste niečo do neho hodí. Niečo do neho, raz do neho sekruje a je po ňom. Ty vole, kde si ty zmrt? Kde je tá píča? On ma tu necháva akože čo? Chcípnuť? Najed? Si myslíš, že tu chcípnem najed alebo čo? Bro, ale ja som jej otrávený, takže ja som ťažko. Tu máš bombu, debile. Jak som ho zabil s tou bombou? Nemalo chybu, kámo, toto. Ty vole, ale to bol strašne easy boss, hej. To bol strašne easy boss. Na to, že som... odhaloval jeho veci na prvý pokus, že som proste nevedel vôbec, čo robí, tak na to, že proste som takto musel odhalovať jeho veci, tak
Na to, že som tam nevedel, že on vlastne sere tie houbičky, že on sere tie prďovky obrovské, či jak tomu hovorím. A potom vlastne som dosť veľa damage som dostal z poisonu, tak toto bol strašne easy boss, hej. Musím povedať, že som docela sklamaný z tohto bossa. Takže jo, vyzeral veľký, vyzeral nebezpečný, vyzeral jak poriadny démonisko a pritom to bol úplne loser. Takže dámy a páni, hej, to by sme mali túto misiu dokončenú. Ja sa tu idem ešte troška popozerať, že či mi tu niečo nepopadalo. Vidím, že sú tu stovny a ešte sa tu dá vyliesť hore, čiže idem tu popozerať ešte nejaký ten lúťando. Máme 12 000 zamrýty z toho. Hej, toto bolo docela easy a dokonca, jo, tuto môžete vyliesť a odsať ten jed, lenže keď prďovky zničíte, tak v podstate nemusíte nič odsávať, takže ono to je zase také problém, tento boss, ako ten jed nie je problém. Keď už budem vedieť, čo tuto robí, tak ten jed absolútne nie je problém, pretože keď zistíte, že čo robí, že serie on tie prďovky, userky obrovské, či jak sa to volá, ty vole, už ani neviem, aký som tomu dal názov, pretože som idiot, tak nie je absolútne problém proste v tomto bossu boji, hej, ako myslím si, že na druhý pokus. A keď máte nejaké antidoty ešte nastavené, tak ako neviem si predstaviť, že nejaký skúsenejší hráč, ja viem, Soulzier by tuto na tomto súboji mohol chcípnuť. Neviem si to nejak extra predstaviť. Aj keď mne sa to skoro podarilo, takže viem si to asi predstaviť. To teraz len meliem sračky, pretože som super cool, jeliko som to dal na prvý pokus, takže som si úplne sebavedomý, som jak svinia, takže jo, dá sa tu určite chcípnuť na prvý pokus. Ono to nie je zas také, že by sa tu nedalo chcípnuť na prvý pokus, aj keď ste hrali hry, ale nejako myslím si, že keď na druhý pokus určite toto musíte dať, pretože to je easy peasy lemon squeezy bitch. Jednoznačne, dámy a páni, ideme pekne krásne ďalej, to by sme mali túto misiu, vynikajúco, a poďme sa pozrieť, čo nás tu čaká a neminie v misiách ďalších. No pomôcť loading, no tak, čo to tu máme? Aha, Silvermine Ritz. OK, díky, že si sa o to postaral pre nás, jasné. Máš sa ísť porozprávať s Kobayaka Hideakim, keď chceš teda tento náš klan získať podporu tohto klanu, jasné. OK, jasné, dobre, takže získali sme za to nejakú amritu, docela málo, 2800, 7200 lovov, hlavne nejaké pekné itemy, takže continue. Mission changed in Twilight Mission, jasné, takže tuto máte tie Twilight misie, ktoré máme teraz level 30 a level 49, 30, to už by bol dobrý challenge. To už by bol asi dobrý challenge. A čo tu máme? Máme tu main mission Ocean Roars Again. Alebo Oceán znova žve, alebo kričí. A potom tu v starting pointe máme nejaké misie, dámy a páni. A to je, my tu máme totiž to. The Way of Warrior, The Way of Ninja a The Way of Onio Novice. A tieto veci by sme mali spraviť, pretože oni odomýkajú niektoré, niektoré tie skilly, do ktorých si môžeme dať. Ja do niektorých nemôžem dať, napríklad ten backstep zo zadu, do toho nemôžem dať, pretože som to ešte stále nespravil. Potom tu máme submission a druhú submission. Three Angry Gods. OK, jednoznačne, dámy a páni, budem končiť túto epizódku. 28 minút, ideálne, dali sme bossa, dúfam, že máte radosť. Ja medzi tým spravím nejaké tie submisie, myslím, že spravím submisiu tuto a tieto možno spravím potom vo videu, pretože to sú na nových mapách, čiže na to sa možno môžete tešiť. A uvidíme sa keď tak v ďalších epizódach hry Nioh. Dámy a páni, majte sa.